Momentálne je 11 hodín, práve prešlo a neviem zaspať. Čo znamená, že nie je na nič iné čas, ako si natočiť video. Vítajte pri ďalšom videu, keďže dneska idem hovoriť o tom, ako mať čo najzdravší život. Ja viem, že ono to nevyzerá to moc tak. Toto video má slúžiť ako taký môj checkpoint, že ako na tom boli proste moje vedomosti, keď som mal 17 rokov a bolo 9. januára. Na to, aby sme mali zdravý život, potrebujeme 3 veci. Začneme pekne od prvej a podľa mňa najdôležitejší, a to je strava. Veľa ľudí rieši stravu oveľa horšie a oveľa viac ju zanedbáva, ako by možno mali. Čo som si tak všimol, 90% ľudí ani nevie, že do všetkých možných produktov, ktoré sa vyrábajú, sa pridáva cukor. Dám vám príklad, Strašne veľa ľudí pije sódu. Proste sladený nápoj, Väčšina sladených nápojov má, že 8 gramov na 100 ml daného produktu. Vezmite si, že každý vypije pol-litrovú flaštičku malú, 5x8 je 40 gramov cukru. Dospelý človek, respektíve taký človek ako ja, čo má 80 kg, aj muž, by mal dokopy za deň zjesť tak 50 gramov cukru maximálne. A vezmite si, že vy toto dáte jednou fľašou. Jedna fľaša denne není všetko, čo väčšina ľudí zje s pridaným cukrom. Všetko má pridané cukry. Aj produkty, ktoré si myslíte, že sú zdravé, napríklad paradajkové pretlaky, alebo len obyčajný chleba, všetko to tam má pridané cukry. Musíte mať asi dosť veľa peniazí na to, aby ste sa tomu reálne vyhli. Lebo je to nemožné, povedzme si na rovinu. To by ste museli byť fakt, že superman. Kebyže máte jesť bez cukru, museli by ste jesť iba živočíšne produkty, nie výrobky, čiže mäso a vajčaka, potom ovocie a zeleninu a tam to končí. Všetko ostatné má nejaký pridaný cukor. A najhoršie na tom, že cukor nie je jediná vec, na ktorú by sme sa mali pozerať. Veľmi zanedbávaná je aj, že sol. Dospelý muž ako ja by mal zjesť, že 5 gramov za deň. Keď zjete jednu pizzu, v nej sa nachádza tak 10 gramov soli. Jakože pizzu asi nejeme každý deň, ale tá sol sa tam za ten deň nazbiera a dosť často je toho oveľa viac. Strašne veľa ľudí má, že nejaký fast food každý týždeň aspoň raz. Viete, koľko soli je vo fast foodoch? Neskutočne veľa. Už aj v tých žemliach burgerových, čo oni robia. Takže taká rada na začiatok, čo by som ja urobil, keby sám o sebe viem, že mám naozaj že veľmi zlé stravovacie návyky. Určite by som obmedzil jedenie fast foodov a dával by som si pozor na cukor. Určite by som si v budúcnosti chcel trošku viac o tomto naštudovať, takže určite dajte odber, aby vám keď tak neuniklo, že čo som sa o tomto naučil. Druhý extrémne dôležitý bod zdravého žitia určite je pohyb. Pohyb si myslím, že nie je až tak zanedbávaný, čo som tak videl, že už oveľa viac ľudí začína sa nejak hýbať ako v minulosti. Viem, že ja som s tým mal strašný problém. Ja som býval strašne často doma sám a nudil som sa. Však aj teraz som doma a nudím sa. Akože mal by som spať, ale o tom potom. Takže každý človek by si mal nájsť nejakú určitú fyzickú aktivitu, ktorú bude najlepšie denne vykonávať. Reálne ako fyzická aktivita sa ráta aj že prechádzka. Čo by som ja odporúčil, tak takto. Pohyb by sa mal podľa mňa vykonávať každý jeden deň. A strašne dobrá rada odo mňa je podľa mňa, že nájdete si nejaký šport, či už fitko, futbal, basketbal, baseball alebo hobby horsing. To sú športy, ktoré nemôžete úplne vykonávať každý deň. Jakože dá sa, ale myslím si, že je dobre si do toho dohodiť niečo také ľahšie, že ja neviem, pôjdete si zaplávať, alebo pôjdete sa prejsť, alebo si zabeháte. Ja osobne preferujem prechádzky. Akože je to, že najľahšia vec, čo môžete urobiť, ale je to rátané ako pohyb. A hneď ako sa pôjdete prejsť, tak budete na tom lepšie ako človek, čo neurobí, že nič. Reálne prechádzka má, že iba pozitívne následky alebo výsledky, alebo jak to povedať. Prejdete sa, váš mozog sa vyčistí, budete zdravší, strávite viac jedla. Takže ak nemáte žiadny pohyb a chcete trošku posunúť svoju životnú úroveň vyššie,
odporúčam si aspoň začať tými prechádzkami a nájsť niečo svoje. Tí, čo nevedia športovať, alebo čo im nejdu športy, tak fitko je určite extrémne dobrý nápad, ktorý stojí za vyskúšanie. No a posledná vec, spánok. Tuto mám pekne už pripravenú postielku, ale ešte nespím. Červené očiská mám. No, čakal som ich trošku červenejšie. Nevadí, to je len dobre. Proste človek by mal spať. Čo vám povie? Je dobré, keď máte pravidelný spánkový režim. Ja by som chcel mať spánkový režim, že o 10:30 ísť spať a o 6:30 sa zobudiť. Ale bohužiaľ tým, že bývam ešte s rodinkou, mi to neumožňuje cez víkendy napríklad stávať 6:30 alebo cez prázdniny. Jednoducho nemám čo robiť. A každý by mal vedieť, že najhoršia vec, čo môžete spraviť ráno, je ísť rovno na telefón. Možno by mi niekto mohol poradiť, že či si myslíte, že či je lepšie byť ráno na telefóne alebo proste spať ďalej. Na záver, ak by som to mal trošku zhrnúť, tak zdravý životný štýl sa odvíja od spánku, od stravy a od cvičenia. Jakože keď si vezmete, tak tie tri veci sa dosť akoby ovplyvňujú. Že keď dobre jete, máte dobrý pohyb a keď máte dobrý pohyb, tak sa vám dobre spí. Keď dobre spíte, tak asi sa vám dobre žere. Neviem. Čiže človek, ktorý dobre spí, zdravo sa stravuje a hýbe sa cez deň, jednoducho najzdravší človek na svete. Pokiaľ teda neskače hobby horsing. Nič proti hobby horsingu, ale mňa by z toho bolili kolená, hej. Ja sa k tomuto videu určite ešte niekedy vrátim, kedy to budem môcť porovnať. Ako som povedal, ja by som sa ešte veľmi rád vzdelával proste o týchto témach, lebo tieto témy sú mne proste blízko k srdcu a rád sa o nich zaujímam. Takže určite nejaký follow-up tomuto videu, nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu proste. Teším sa na ďalšie videá. Reálne ma to baví. Len škoda, že to robím tak neskoro v noci.